Čo? Pozri, aký balónik parádny. Nie jedz šnúrku. Nie jedz šnúrek. Nie jedz šnúrek, nie je dobrý, nie jedz šnúrek. Nie jedz ho. No čo ty vymýšľaš tu? Tak a nazad? Čo vymýšľaš? Čo? Si prevalená čo? Tešíš sa? Tešíš sa teraz už, čo? Tešíš sa, pravda? No. Divaj, jak si sa zabalila do toho balóna. Vidíš, jak si sa zabalila? No čo je? Poď nazad tuto. Čo robíš? Šnúrek nedávaj do úst. Tu máš. No čo? Povedz. Ahoj, babka. Ahoj, babka, povedz. No povedz. Ahoj, babka. Ahoj, babka. Ahoj, babka. Vidíš, že vieš pekne povedať.